Tu je Jennifer LeClaire, zakladateľka globálneho hnutia Awakening Prayer Hubs. Toto je ďalšie vysielanie Awakening Live, Awakening Wednesdays a dnes budeme hovoriť o modlitebnom pomazaní Daniela Nasha. Skôr než začneme, pamätajte, že sa môžete oficiálne stať súčasťou nášho hnutia. Vychovávam príhovorcov po celom svete, bojovných príhovorcov pre prebudenie. Ľudia zažívajú prielom vo svojej rodine, prielom vo svojom meste, prielom vo svojej krajine. Duchovne rastú. Pozrite si to na awakeningprayerhubs.com new. Teraz sa poďme pustiť do dnešného vyučovania. Budem vyučovať zo svojho príhovorcovského denníka a ak ho ešte nemáte, nájdete ho na mojej webovej stránke jenniferleclaire.org alebo kdekoľvek, kde kupujete knihy online. Toto je nevyhnutné pre príhovorcov. Tak poďme na to. Otče, v Ježišovom mene ti ďakujem za tvoju dobrotu, za tvoju milosť, za tvoju slávu. Ďakujeme ti, Pane, že si taký dobrý, že nás učíš, že nás vedieš, že nás usmerňuješ, že nás učíš modliť sa. Uč nás dnes o modlitebnom pomazaní Daniela Nasha. Pane, daj mi slova v Ježišovom mene. Amen. Tak sa pozrime na jeden verš, Kolosanom 4:2 a budem čítať z New American Standard Bible. Píše sa tam: vytrvalo a neustále sa modlite, bdejte v modlitbách s vďačnosťou a s pokorou. Verím, že toto je do istej miery opis Daniela Nasha. Ak ste o Danielovi Nashovi ešte nikdy nepočuli, čaká vás niečo výnimočné. Daniel Nash mal modlitebné kľúče k prebudeniu počas druhého veľkého prebudenia v Amerike. Bolo to veľmi, veľmi dávno, ale v histórii príhovornej modlitby zostáva zapísaný. Predstavte si, že žijete v 19. storočí, v období plnom zmien a víziev a o stovky rokov neskôr ľudia naďalej hovoria o vašej výnimočnej modlitebnej službe. To je dedičstvo. Daniel Nash naozaj držal tieto modlitebné kľúče k prebudeniu počas druhého veľkého prebudenia v Amerike a možno jeho meno na zemi nepoznáte. Možno ste o ňom doteraz nikdy nepočuli, ale celé nebo aj peklo vie, kto je. To je to, čo chcem ja. Chcem byť známy v nebi a chcem byť známy aj v pekle. Ak ma na zemi nikto nepozná, na tom nezáleží, pokiaľ som známy v nebi a som známy v pekle. Počúvajte, Daniel Nash verne slúžil ako osobný príhovorca Charlesa Finneyho. Mohol mať vlastnú kazateľskú službu, ak by chcel. Bol obdarený, bol talentovaný, ale odpovedal na vysoké povolanie slúžiť vízii iného muža v modlitbe. Finney, samozrejme, ak ste o Charlesovi Finneym ešte nepočuli, je zapísaný v kresťanských dejinách ako najznámejší kazateľ prebudenia počas druhého veľkého prebudenia. Nash chodil vopred do miest, takže ak by Finney bol vedený pánom a povedal pôjdem sem, Nash by šiel pred ním, niekedy aj na celé týždne, aby sa modlil. Takže ak sa Finney chystal kázať prebudenie, Nash by šiel pred ním a pripravoval cestu v duchu. Ako hovoria príbehy, Nash bol známy tým, že zostával vo svojej izbe celé dni a prihováral sa v modlitbe. Niekedy to bolo naozaj trápenie. Z jeho izby bolo počuť plač a stonanie. Daniel Kolenda z organizácie Kristus pre všetky národy uvádza, že Nash neprestával orodovať, kým necítil, že duchovná atmosféra je pripravená na Finneyho príchod. V podstate otváral nebesá, lámal ich, rozumiete? Nebesá sa otvárali, aby duch mohol zostúpiť a pomôcť Finneymu, pretože srdcia ľudí boli otvorené. Jednoducho otvorené nebesá. Viete si to predstaviť? A to bol len jeden človek. Bol tam ešte jeden muž menom Abel Claris, ktorým sa tiež modlil. O ňom si povieme inokedy, ale tu je záznam. Toto je z histórie. Píše sa tu: pri jednej príležitosti, keď som prišiel do mesta začať prebudenie, kontaktovala ma pani, ktorá viedla penzión. Povedala: brat Finney, poznáte otca Nasha? On a dvaja ďalší muži sú už 3 dni v mojom penzióne, ale ešte si nedali ani sústo jedla. Zastavme sa tu. Držali pôst. Mali jedlo, o ktorom ona ani netušila. Ich pokrmom bolo plniť otcovú vôľu. Viete si to predstaviť? Dnes už takúto príhovornú modlitbu veľmi nevidíme. Náš, neviem, kto boli tí ďalší muži, ale kde sa 2 alebo 3 zhromaždia v jeho mene, tam je Ježiš uprostred nich. Ak sa 2 na zemi zhodnú v akejkoľvek veci, bude im to dané. Takže Nash, on rozumel sile zhody. Nash rozumel sile pôstu v kombinácii s modlitbou. Nash rozumel sile zápasu, sile v jednote.
jeden môže zahnať 1000, dvaja môžu zahnať 10 000. Povedala, on a dvaja ďalší muži boli posledné 3 dni v mojom penzióne, ale nezjedli ani sústo. Otvorila som dvere a nakúkla som na nich, pretože som ich počula stonať a videla som ich ležať tvárou k zemi. Viete si to predstaviť? Ona si hovorí, čo sa tam deje? Počuje ich stonať. Nevie, čo sa deje, možno si myslí, že umierajú. Je to intenzívne prechádzať pôrodnými bolestiami v modlitbe. Ak ste ešte nepochopili silu takejto modlitby, pozrite si moju školu modlitby a príhovoru na schoolofthespirit.tv. Nájdete tam kvalitné vyučovanie. Povedala, videla som ich tvárou k zemi. Takto tam boli už 3 dni, ležali na podlahe a stonali. Myslela som si, že sa im muselo niečo hrozné stať. Bála som sa vojsť dnu a nevedela som, čo mám robiť. Mohli by ste sa na nich prosím prísť pozrieť? Hovorila, musíte niečo urobiť. Títo ľudia nejedia, stonajú, ležia tvárou k zemi. Neviem, čo sa deje. A Finney na to povedal, nie, to nie je potrebné. Majú na sebe len ducha modlitebného zápasu. Finney presne vedel, čo sa deje. Viete, dnes mnohí ľudia, keď niekto vstúpi do takéhoto zápasu v modlitbe, ostatní nechápu, čo sa deje. Nechápu to, nie sú si toho vedomí. Myslia si, že je to len nejaký emocionálny problém, alebo viete, nie, zápas v modlitbe je skutočný. Zápas v modlitbe nastáva, keď sa Duch Svätý modlí skrze vás s nevysloviteľnými vzdychmi. 100 000 ľudí boli zachránené vďaka Finneyho kázaniu evanjelia, ale mnohí si neuvedomovali, že toto kázanie bolo podopreté mocným príhovorom. Po Nashovej smrti, počúvajte toto, po Nashovej smrti začali Finneyho prebudenia upadať spolu s ním. Prečo? Pretože už nemal to modlitebné krytie. Som si istý, že stále mal ľudí, ktorí sa modlili, ale na Danielovi Nashovi bolo niečo výnimočné, čo sa týka pomazania. Podľa môjho názoru mal pomazanie prielomu a otváral veci, možno s tímom po svojom boku, možno niekedy sám, ale otváral veci. Teraz toto si vypočujte. Tu je fascinujúci bod. 4 mesiace po Nashovej smrti Finney prestal kázať na prebudeneckých zhromaždeniach a začal pôsobiť ako pastor v kostole. Keď Daniel Nash zomrel, s tým skončil. Povedal, ja už nebudem chodiť do všetkých týchto miest, toto už robiť nebudem. A stal sa pastorom v kostole. To je sila príhovorcov. Počúvajte, milovaní, predstavte si, keby ste svoju príhovornú modlitbu nasmerovali na svoje mesto, na svojho pastora, na svoj zbor, na svoj národ. My to dokážeme, my to môžeme zmeniť. Nech ste v akejkoľvek krajine, z ktorej sledujete, Boh chce priniesť prebudenie a dá na vás pomazanie prielomu. Chceme také pomazanie, aké mal Daniel Nash. Všetko je to Duch Svätý, ale spôsob, akým sa to prejavovalo u Daniela Nasha, bol v úsilí prelamovaní atmosféry, príprave cesty Pánovi. Tak sa poďme modliť. Otče, v mene Ježiša, daj nám vytrvalého ducha, aby sme sa mohli oddane prihovárať za vodcu, za mesto, aby sme mohli vidieť zachránené duše, uzdravené telá, vykonané zázraky, obnovené cirkvy a prebudené národy. Pane, daj nám pomazanie Daniela Nasha a pomôž nám udržiavať mysel na veciach zhora v Ježišovom mene. Amen. Pamätajte, majte nastavené upozornenia. Niektorí z vás nemajú upozornenia, narazili ste na... Máme týždenné vyučovania, máme modlitebné výzvy a pridajte sa k hnutiu. Pridajte sa k hubu, podporte hub, nájdite hub, zapojte sa. To, čo robíme, by sme bez vašej podpory nedokázali. Modlitebná podpora, finančná podpora. Prosím, zvážte, že sa stanete sponzorom. Máme ľudí po celom svete, ktorí čakajú na sponzorstvo. Snažili sme sa preložiť všetky naše materiály do rôznych jazykov. Je to obrovský výdavok, ale veríme, že Boh pripraví cestu a možno ste jej súčasťou práve vy. Nech vás Boh žehná, priatelia. Uvidíme sa na budúci týždeň v Awakening Wednesdays, Awakening Live. Celý svet je v kríze a znamenia doby sa zrýchľujú. Nachádzame sa v zlomovom momente dejín a nepriateľ vie, že jeho čas sa kráti. Ale v roku 2007 ma Boh zobudil po polnoci a prehovoril k môjmu srdcu o 3. veľkom prebudení. Teraz sme bližšie, než sme kedykoľvek predtým boli. Preto vyzývam milión príhovorcov túžiacich po prebudení, aby sa ku mne pridali a urobili nové volanie k nebu. Vyzývam zvyšok modlitebných bojovníkov, aby sa spojili v jednote a zatlačili späť temnotu, ktorá preniká do našich cirkví, rodín a národov. Nepriateľ zúri, veľké odpadnutie je už v pohybe, ale Boh vždy odpovedá na zjednotenú modlitbu a pôst.
Pridajte sa ku mne a príhovorcom vo viac ako 100 krajinách v rámci Awakening Prayer Hubs. Spoločne môžeme zmeniť priebeh dejín. awakeningprayerhubs.com. Pridaj sa k hnutiu.